Užhorode na Ukrajine si pripomenuli výročie narodenia a kňazskej vysviacky biskupa a mučeníka blahoslaveného Teodora Romžu. Sestry služobnice vo farnosti Trenčín spoločne oslávili svoju patronku, blahoslavenú sestru Tarzíciu, odpustovou slávnosťou v cirkevnej materskej škole, ktorú otvorili minulý rok. Posledný grécko-katolícky biskup, ktorý prežil zákaz tejto cirkvi, oslávil 90 rokov života a 65 rokov kňazstva. Najstarší grécko-katolícky biskup, ktorý prežil prenasledovanie a zákaz tejto cirkvi v 50. rokoch minulého storočia, sa dožil 90 rokov. Jeho meno je Ján Eugen Kočiš. V Prešovskej katedrále svätého Jána Krstiteľa bola pri tejto príležitosti slávnostná svätá liturgia. Pozdrav najstaršieho a najmladšieho biskupa pripomenul apoštolskú kontinuitu tejto cirkvi, zosobnenú aj blahoslavenými biskupmi mučeníkmi Petrom Pavlom Gojdičom a Vasilom Hopkom. Grécko-katolícku cirkev viedli v dobe, keď sa biskup Ján Eugen Kočiš stal kňazom. Bolo to pred 65 rokmi. Začiatkom roka vladyka Kočiš ležal pripútaný na lôžko s malou nádejou, že ešte niekedy zažije atmosféru slávnostných obradov v katedrálnom chráme. V myšlienkach sa však často vracal do doby, keď nemohol prijať kňazskú vysviacku, lebo grécko-katolícki biskupy boli vo väzení. Jeho svetiteľom sa preto stal rožňavský rímsko-katolícky biskup Robert Pobožný. On bol na Pankráci odsúdený na 5 rokov za tie tajné vysviacky. Biskupy boli vo väzení a mladý kňaz mohol opustiť svoje kňazské povolanie. Aj cez brány väzenia však pôsobil ich príklad. Ján Eugen Kočiš ilegálne pokračoval v kňazskej práci a preto opäť čelil prenasledovaniu. Prišiel istý muž, prišiel na sval kvôli tomu až z Popradu a hovorí mi, dneska ťa zatvoria. Keď máš kde, tak zmizni. No ja som negatívne, že to nemám úmysel sa skrývať, pretože vždy potom aj z toho domu vždy potom niekoho zatvorili, keď sa skrývali, tak som nechcel. A on hovorí, no čo, ten rok nevydržíš? Že do roka padne režim. Grécko-katolícka cirkev však ostala v ilegalite dlhých 18 rokov. Biskup Gojdič zomrel vo väzení, biskupa Hopku prepustili na slobodu s ťažko podlomeným zdravím. Jána Eugena Kočiša odsúdili na 4 roky. Až do roku 1968 pracoval ako kopáč na stavbách plynovodu. Praská jar priniesla novú nádej. Grécko-katolícka cirkev sa dočkala legalizácie. Ani príchod tankov už nezabránil rozvoju, na ktorom mal podiel aj Ján Eugen Kočiš. Nikdy nechybalo Božie riadenie v jeho živote. Niekedy sa to ukázalo až po nejakom čase. A teraz, keď slávi 90 rokov, sa to ukazuje o to markantnejšie. Vladyka Kočiš do roku 1990 pôsobil na biskupskom úrade v Prešove a o 6 rokov neskôr sa stal generálnym vikárom apoštolského exarchátu v Českej republike. V roku 2004 prijal biskupskú vysviacku v katedrále svätého Klimenta v Prahe. Udelenie úradu biskupa bola predovšetkým odmena za vernosť cirkvi a prácu, ktorej si nikdy nenárokoval na popredné postavenie. Vždy to robil tak prirodzene, bez toho, že by mu to vadilo, že by sa cítil o niečo ukrátený, že nemá tie pocty alebo tie možnosti, ktoré má niekto, kto stojí na čele, ale že musí vždy hľadať, čo ten druhý by potreboval, čo tá cirkev by potrebovala a to predkladať, v tom byť taký obyčajný robotník. Jako tvoje je stan, tvoje sila i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísnom i vo veky vekov.
je to záväzok, aby sme tie dary a tie milosti, ktoré od Pána Boha prijímame, aby sme ich zúročovali, aby sme tú cirkev čím viac ako si dvihli, aby spoznali ľudia, že táto cirkev je verná. Svätému Otcovi je verná Ježišovi Kristovi a je verná svedomiu každého jedného z nás. To, čo biskupi, kňazi, ale aj veriaci počas týchto dlhých rokov prejavili a preukázali, to vlastne Pán Boh na to nezabudol, ale teraz požehnáva novými povolaniami a tým rozkvetom, že máme metropolitnú cirkev Sui Juris a že vlastne pred nami je pekná vízia toho duchovného života, môžeme obohatiť celú katolícku cirkev svojim životom a svojou vernosťou a svojou mariánskou úctou. V tomto roku si grécko-katolícka cirkev na Ukrajine pripomína 105. výročie narodenia a 80 rokov od kňazskej vysviacky blahoslaveného biskupa Teodora Romžu. Grécko-katolíci Mukačovskej eparchie pri tejto príležitosti slávili liturgickú slávnosť v seminárnom chráme v Užhorode. Slávnosť začala spoločným sprievodom veriacich, ktorý sa oslavne hlásil k svojmu blahoslavenému biskupovi. Jeho súčasťou bolo aj prenesenie relikvií blahoslaveného biskupa za účasti stoviek kňazov a tisícov veriacich. Teodor Romža sa narodil v roku 1911 v podkarpatskej obci Veliký Bičkiv. Po štúdiách v Ríme sa stal správcom farnosti Berezovou a začal vyučovať v Užhorodskom seminári. V roku 1944 ho vysvetili za biskupa pre Mukačevskú eparchiu. Po vpáde Červenej armády do oblasti Karpát bránil práva katolíckej cirkvi. Dnes už blahoslavený biskup sa stal jednou z obetí frontálneho útoku proti grécko-katolíckej cirkvi v Sovietskom zväze a iných krajinách. V roku 1950 bola grécko-katolícka cirkev zakázaná aj v Československu. Bol to stalinský spôsob odstránenia grécko-katolíckeho biskupa, ktorý žil svätým životom. 1. novembra 1947 bol Teodor Romža otrávený v Mukačovskej nemocnici, kde bol hospitalizovaný po neúspešnom atentáte pri Ivanovciach. Dnes na tomto mieste stojí pomník pripomínajúci túto tragickú udalosť v dejinách grécko-katolíckej cirkvi. Práve mučenícká smrť a mravne bezúhodný život sa stali predpokladmi na to, aby biskupa Romžu pri svojej návšteve Ukrajiny v júni 2001 vyhlásil pápež Ján Pavol II. Za blahoslaveného. Kongregácia sestier služobníc nepoškvrnenej Panny Márie je ženskou apoštolskou rehoľou, ktorá vznikla v roku 1892 v grécko-katolíckej cirkvi na Ukrajine. Jej charizmou je slúžiť v katechizačnej a výchovnej činnosti, starostlivosti o chorých a grécko-katolícke chrámy. Sestry služobnice prišli na územie Bratislavskej eparchie z východného Slovenska pred 2 rokmi, keď začali pôsobiť vo farnosti Trenčín. Minulý rok sa im podarilo otvoriť vôbec prvú cirkevnú materskú školu v eparchii. Práve tu si v závere júna pripomínali patronku materskej školy, blahoslavenú Tarzíciu, ktorá je jednou z prvých blahoslavených tejto rehole. Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Dnešná slávnosť sa koná pri príležitosti 15. výročia, kedy bola 27. júna v roku 2001 svätým otcom, ešterajším svätým Jánom Pavlom II. Vyhlásená blahoslavená Tarzícia za blahoslavenú mučenica Tarzícia spolu s našou spoluzakladateľkou Jozefatou Hordaševskou. V tento deň je jej sviatok a keďže táto škôlka nesie jej meno, blahoslavenej Tarzície, tak sme sa zišli, aby sme ďakovali za dar novej škôlky, za to, že môžeme Boha prinášať deťom a že jeho lásku môžu nachádzať v našich srdciach.
Hlavným slúžiacím na slávnostnej odpustovej liturgii v kaplnke blahoslavenej Tarzície bol bratislavský eparchiálny biskup vladyka Peter Rusnák. Týmto maličkým detičkám, takým škôlkárom predškolského veku, niekedy je dosť ťažké hovoriť. A ešte, že snažil som sa nejakým spôsobom jednoduchým povedať im o svetosti, o tom, že človek sa nestáva svetým skutkami, ktoré vykonáva, ale láskou k Ježišovi Kristovi a láskou Ježiša v nás, láskou k blížnym. Blahoslavená Tarzícia bola členkou kongregácie sestier služobníc Nepoškvrnenej Panny Márie. Ide o mučenicu 20. storočia, ktorá bola zastrelená sovietským vojakom 18. júla 1944 pri otváraní brán kláštora v meste Kristonopol na Ukrajine. Stala sa patrónkou prvej cirkevnej materskej škôlky v meste Trenčín, ktorá spadá pod pôsobnosť bratislavskej eparchie. Ide o vôbec prvé cirkevné grécko-katolícke školské zariadenie, nachádzajúce sa na jej území. V cirkevnej materskej škole touto slávnosťou oficiálne ukončili prvý školský rok od založenia škôlky. Liturgia bola preto príležitosťou poďakovať za dobrodenia, ktoré sa im počas neho dostávali. Slávnosť bola o to väčšia, že sa jej v školskej kaplnke zúčastnila aj generálna predstavená rehoľných sestier z Ríma, ktorá neskrývala svoju radosť. What does it mean for me to be here today? Čo pre mňa znamená tu dnes byť? Vidíte prácu Boha. Vidíte prácu Boha v malých deťoch. A tiež vidíte prácu Boha v našom osobnom živote. Pretože 2 roky dozadu, keď sme prvýkrát prišli do Trenčína, tak sme netušili, že tu o 2 roky bude materská škôlka, kde by sme tak pekne spievali a tešili sa z Boha. Že tu budú rodičia a že budeme mať slávnosť na počesť blahoslavenej Tarzície, ktorá sa stala patrónkou tejto materskej škôlky. Kongregácia sestier služobníc Nepoškvrnenej Panny Márie východného obradu sa už aj v týchto dňoch pripravuje na 125. výročie založenia kongregácie, ktoré si rehoľné sestry pôsobiacej po celom svete pripomenú budúci rok.